Počúvate, chlapci, a pritom dnes ja mám taký nádherný deň na oslavu. Je. Chlapici, pána, však my sme celkom za... Míňo, takto, originál v mene našeho oddelenia celého. Všetko najlepšie ku tvojim 55. narodzeninom. Veľkátým. 45. narodzeninom. Všetko najlepšie. 50. narodzeninu, Míňo, to ríci, ja ty máš vlastne roky. Ale však ja dnes nemám narodeniny, chlapci moji, očúvajte, ja mám dnes väčší svátek. Čo sú zase Vianoce? Ale, odložíme borovičku a dnes budeme piť iba pravý, originál, kubánsky akciový rum. Chlapci, ja vám to teda poviem, dnes je 10 rokov, čo som sa úspešne rozviedol z Rio. Joj, tato, najšťastnejší deň tvojho života bol, nie, brat? Tak, na to si musíme pripiť. Áno. Aj na to, aby sme sa zbavili tej... Zbavili koho? Že by sme ešte zbavili... Kašľu? Áno. Aj že by sme zbavili tej palenky, tá rýchlo vypíme, že by si nám neodparila. Môžete mi vysvetliť, prečo uniformovaní policajti sedia v krčme a chlastajú na očiach verejnosti? Šepka, nehnevajte sa, za to všetko môže Miňo. Áno, pretože my oslavujeme jeho. A vlastne oslavujeme aj váš. Ale najmä jeho. Ale vlastne rovnako aj váš. Ale čo? To ja nesmiem povedať. Čo? Nepoviem. Počúvaj, Riuška, ja si tu pripijem s chlapcami, lebo pred 10 rokmi bol jeden šťastný, krásny deň, kedy som sa s tebou rozviedol, tak a máš to. Chlapci, ešte do druhej nohy. No pekne. Pekne. Vy chlastáte a oslavujete deň, kedy som sa druhýkrát narodila, a to bezo mňa. Na zdravie!